Šitný bicykel. Dobre. Tada! OK. To nemá rádio, ja v tom nejazdím. Gaga Smoke Final part. Zadok na tričku, oh yeah. Ja fakt nechápem, ako by sa to malo používať, akože... Nechápem, jak sa to tam dáva, počkať. Takto nejako a... Ach ty doktori. Šiška, šiška, šiška. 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 Zostaneš navždy v našich srdciach. Molíček, molíček, molíček. Som super, kto súhlasí, like. Gogo je super, kto súhlasí, like. Vonku prší, kto súhlasí, like. Vonku neprší, kto súhlasí. Ich bin Baumax, haha, nice to meet you. Ich bin aus Germany, ich bin a very good girl, ja, ja, ja. Ich bin Baumax, ich bin aus Germany, ich bin Gogos Bruder. Ja, ja. Sorry, Schwester. Ich bin awesome, ich habe einen großen Schwanz und Bubis. Ich habe große Bubis. Ich bin Baumax. Bravo, bravo. Very good, very good. Obama vyhral voľby! Ti už načisto jedlo, ty kokot? Nejaký lesk na pery, make-up, špirála, krém, parfüm, krém, rúž, Nutella, šiška, počkať, šiška. Žubri mi očka. Takže zoberete Nutellu, otvoríte Nutellu, stále otvárate Nutellu, prerežete zlaté púzdro, školské pera sú ideálne. Poriadne to musíte zaboriť, áno. Áno. Takže valček sme vybrali von a pomaličky opatrne nanesiete na tvár. A na druhú stranu. Nutella musí držať pevne. A pomaličky natierame čelo, aby nezostali žiadne zvýšky. A uška natrieme opatrne, tak. Obama Gangnam Style. Obama Gangnam Style. Whoop, whoop. Drop it. Som ostrianý, ako som minule spomínal, mám takú kratšiu hrilu teraz, vypadáme ale to vždycky. Tak už viete, jak vyzerá, keď kosím. Takže vám poviem aj o mojej hereckej kariére, takže poprvé asi ste nevedeli, že som hral Hermionu v Harry Potterovi, nie Emma Watson, to bola iba zástierka, hral som to ja, ako môžete vidieť na tomto obrázku. OK. Takže Chuck Norris nie je naozaj Chuck Norris. Viete o tom, že je to Chuck Gogis. Viete, jak by muselo vyzerať rande diabetika? Takže dáme si šampanské. Počkať, ja nemôžem šampanské. Takže si dáme hruškový džús. Ja nemôžem hruškový. Tak, a ešte vám na rozlúčku zahrám na flaute.
A Gogo za slušňáka, Gogo za tučňáka, Gogo za frajera z 80 rokov, Gogo ala, nezobudil som sa v posteli sám po pačbe. OK, no, dal som si na seba rúž zo srandy pre Boha, nesúďte ma. Gogo, no čo je Horácio? Viete, čo to znamená? Nie, viem. Gogo sa nám trošku priteplil. Jebe mu kurvu vyjeban! Si sú nepoučiteľný. Ro? Všetko dávam do popisu. Do popisu! Do popisu! Popise. Popis! Do popisu! Do popisu! Do popisu! Do popisu! Stromy. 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 Brno. Stromy. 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 Usain Bolt. Stromy. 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 Vonku neprší, kto súhlasí? Like. Zviodlovanie v aute. Ticho, iPhone! Je absolútne posraté. Víte, že tuto medzi touto farbou pozadia a týmto je jasný farebný rozdiel. Po druhé, môj ksicht má textúru jak kondom. Smrdí tak hor! Asi, že Gogo má nové video? Áno, rozumela som, že Gogo má nové video. Ty kokos, idem to pozerať s mužom, keď sa vrátil, len teraz išiel urobiť taký malý bum bum na Empire State Building. Chaša pum pum chaša. Au! Ma z toho štrngania boli hlava. Takže to bol malý skit venovaný mojim fanúšikom z Afganistanu. Ale áno, mám fanúšikov aj z Anglicka, takže aj im niečo venujeme. Pleasant for my friend, pleasant for... Yeah. Puh. Yes, yes. Si tu na vás tak troška posvietime. Moja tlačiareň!